Srdečne vás zdravím, priatelia. Som rada, že ste si našli čas a pripojili sa na dnešný webinár, ktorý verím, že vás znova obohatí a dá vám nejaké ďalšie informácie o našich produktoch spoločnosti Sibírske zdravie. Dobre, takže pre tých, kto ma nepozná, volám sa Ľubica Mazuchová. Rada by som vám teraz sprostredkovala informácie o spoločnosti Sibírske zdravie. Je to spoločnosť, s ktorou ja pracujem už asi 2,5 roka a nie som lekár, toto nebude odborná prednáška, aj keď čerpám aj z materiálov, ktoré máme od lekárov. Verím, že vás to obohatí, čo sa týka informácií, ako môžete pomôcť sebe a pomôcť svojim známym, priateľom a rodine. Takže spoločnosť Sibírske zdravie je medzinárodná korporácia, ktorá vlastne oslavuje tento rok 20. výročie svojho vzniku. A je tu príležitosť pre každého, aby tieto produkty používal alebo spolupracoval s touto spoločnosťou. Je to spoločnosť, ktorá sa neustále rozvíja, je už vo viac ako 25 krajinách sveta, neustále otvára svoje pobočky po celom svete. Na Slovensku táto spoločnosť pôsobí asi 4. rok, momentálne patríme stále pod Českú republiku a pracujeme na tom, aby sme mali také centrum aj u nás. Zatiaľ máme len informačné centrum v Bratislave, kde vlastne môžete získať základné informácie o tejto spoločnosti. Takto vyzerajú tie centrá v hlavných mestách štátov, v ktorých sa etablovala. Ja som jedno takéto mala šťastie a navštívila som v Belehrade, takže naozaj vyzerajú takto krásne. Tam sa stretávajú konzultanti so svojimi klientami, potenciálnymi konzultantami alebo záujemcami o spoluprácu a môžu si produkty zakupovať. Zatiaľ v našom centre sa dá len vidieť, tie základné produkty nedajú sa ešte zakúpiť, čo ale nie je až taký problém, pretože vieme si ich objednávať z Čiech. Napríklad do 3 pracovných dní sú produkty doma. Takže spoločnosť Sibírske zdravie je medzinárodná organizácia. Tu vám predstavujem pani prezidentku Tatianu Gorochovskú, jej partnera pána Gičeva. Naozaj sú takíto vysmiatí nielen na fotke a v živote, mala som možnosť ich spoznať a stretnúť. Táto spoločnosť Sibírske zdravie, čo je veľmi dôležité, má vlastnú výrobnú základňu. To znamená, spoločnosť nie je závislá na žiadnych súboch, na nejakých iných firmách. Všetko si vyrába sama. Tento rok otvárame 3. továreň, takže spoločnosť napreduje neustále, bez ohľadu na nejaké krízy svetové, ekonomické, spoločnosť naozaj stále rastie. Máme vedecké inovačné zázemie na Sibíri, čo je veľmi dôležitý bod, pretože za produktami tejto spoločnosti sú vedecké kapacity, sú ľudia, ktorí majú veľa informácií o zdraví, Rusi majú naozaj veľa výskumov ohľadom toho, ako fungujú nejaké bylinné komponenty na ľudský organizmus. Na základe toho sú tieto produkty tejto spoločnosti zostavované. Ubezpečujú nás, že za každým produktom je naozaj dlhá cesta výskumov. Sú vlastne klinické testy na tie produkty testované pre svoj účinok. Takže mnohé produkty, napríklad náš legendárny úzor, čo je balzam na telo, sa používa, ale už vyrába 20 rokov a ľudia ho používajú neustále 20 rokov. Mimochodom, receptúra bola nedávno vynovená, myslím, že minulý rok a dokonca cena tohto produktu o 20% približne klesla. Spoločnosť teda má viac ako 20-ročné skúsenosti, tento rok oslavíme 20. výročie. Máme viac ako 200 produktov pre aktívny životný štýl a krásu, to len v Európe. Samotné Rusko má viac ako 500 produktov. A pokrokový systém predaja v 25 štátoch sveta, čo je jednoznačne multilevel marketing. Takže tu je malá vsúka, pán Gičev a teda pani Gorochovská, s ktorými sa mali osobne možnosť stretnúť v máji v Krakove na medzinárodnom kongrese. Tu vám predstavujem vedecký inovačný tím, len pár zástupcov za mnohých, pán Jurij Petrovič Gičev, mimochodom otec pána Gičeva mladšieho, ktorý je sám podpísaný za mnohými produktami, uznávaný, vysoko uznávaný vedec a lekár, ktorý je známy aj na Slovensku, pretože k nám chodí prednášať. Takže sú to naozaj veľké kapacity, títo ľudia, a sme veľmi radi, že
ja osobne som veľmi rada, že tieto produkty poznám, pretože sú zostavené z prírody a veľmi efektívne pomáhajú našemu organizmu. Takže už som to začala. Produkty, ktoré táto spoločnosť vytvára, sú na základe možno stáročných, tisícročných tradícií a bylinných receptúr zo Sibíry. Tak toto tam vyzerá. Takže tie rastlinky sú divoko rastúce. Ja osobne sa veľmi zaujímam o vplyv bylín a vplyv rôznych vitamínov, minerálov na ľudský organizmus a stále mi vychádza z toho to, že ak sú tie rastliny z oblasti, ktorá nie je postihnutá nejakou chémiou a rastú tak, ako sa tam kedysi narastli a proste v tom svojom pravom prostredí majú tú svoju silu a dokážu naozaj efektívne pomôcť. Určite vnímate možno aj vy, že máme znečistené prostredie, voda a vzduch, takisto pôda už je vyprahnutá, prechemizovaná, takisto konzervanty, stabilizátory v potrave, ktoré slúžia hlavne na to, aby udržali tú potravinu čo najviac, ani nie čerstvu, ale v stave, kedy sa nezačne rozkladať, čo môže byť potom problém pre naše žalúdky a črevá, pretože tie majú potom problém tú potravu rozkladať a ľudia naozaj vo veľmi vysokom počte, mnoho ľudí má rôzne zdravotné problémy, ktoré súvisia najmä s trávením, hej. Tak spoločnosť Sibírske zdravie vytvorila jedinečný systém, ktorý nazývame Čech, z 3 slovíčok čistota, energia, harmónia, prvé písmenko. Vlastne ak chceme niečo v organizme riešiť alebo podporiť, v prvom bode je dôležité urobiť očistu. To je ako keď chcete vymaľovať byt, alebo ho upratať, najprv ho musíte dať preč nábytok, vymaľovať, poriadne vyčistiť a potom dať späť a možno aj inak to poukladať, to je jedno. A máte vlastne upratané, alebo skriňu najprv musíte vyhádzať, upratať, očistiť poličky, vytriediť a znova pekne uložiť. Takže takisto je to v organizme, pretože keď si vezmeme, že ja neviem, priemerne človek v strednom veku má 40 rokov, ak nikdy nejakú očistu nerobil, tak keď si vezmeme, že denne niekoľkokrát jeme, napríklad pijeme, možno nevhodnú stravu, nevhodné kombinácie, nejakú tú chémiu, tak vlastne na 100% skutočne to, čo dáme do seba, nevychádza z nás. Hej? A kde to potom je? No ukladá sa to v črevách, ukladá sa to v našich orgánoch, v našom organizme a potom to telo nie je schopné to spracovať. Hej? Spôsobuje nám to na začiatku možno únavu, až neskôr môže prejsť veľmi dlhý čas, kým sa prejaví nejaká diagnóza. O to sme mali webinár 7 stupňov znečistenia, kde krásne to tam je popísané, ako to funguje. Takže v prvom rade čistota, to je základ, ale čistota nie je zameraná na konkrétny orgán, ale zameraná na organizmus. Hej. Veľmi sa mi páči tento prístup, pretože je to taký ten holistický prístup, že keď mám problém napríklad s nejakým orgánom, že akože nefunguje, alebo mi doktor hovorí, že nefunguje správne, tak klasické riešenie je, že mi dajú na to nejakú tabletku alebo nejakú liečbu, ale pritom problém nemusí byť ten orgán. Hej. Problém nemusí byť v tom orgáne. Takže čistota systémová, to znamená, riešime celý tráviaci systém, riešime očistu krvi, očistu lymfy a potom akože zázračne niekedy sa riešia záležitosti, ktoré človek mal možno dlhé roky, ako problém, s ktorým sa už naučil žiť. Hej. Dôležitá je energia, pretože oslabeným organizmom naozaj cítime aj menší príliv energie a máme menej tej vitality na tie bežné dennodenné záležitosti a stáva sa už bežne to, že ľudia sú už unavení o tej 5., 6., povedzme, kedy by mali ešte mať energiu na nejaké ďalšie záležitosti, proste nie sú schopní fungovať ďalej. Je naozaj v dnešnej dobe nevyhnutné tú energiu doplňať vitamínovými doplnkami. O to sme mali ďalší webinár o vitamínoch, pretože pôda je vyprahnutá, strávenie máme toľko toho, čo kedysi. Už len keby ste si vygooglili nejaké porovnania toho, aká potrava bola pred 20 rokmi, aká je dnes, čo sa týka výživy,
tak zrazu zistíte, že je to veľmi slabé na to, čo potrebujú naše tela. No a harmónia, zaistenie nevyhnutne potrebných biologicky aktívnych prvkov preto, aby sa zabezpečil rovnovážny stav výživy. Biologicky aktívne prvky nazývame prvky, ktoré sú v tých bylinkách, ktoré rastú na tej Sibíri a ktoré nám dokážu výrazne podporiť či už funkčnosť organizmu a takisto očistu. Takže tu je len taký stručný súhrn produktov, ktoré spoločnosť ponúka. Vpravo hore vidíme naše úžasné čajíky, ktoré sú na základe tých staročných uzachovaných receptúr národov, ktoré žili v oblasti Sibíry. Máme bylinky alebo čaje na rôzne záležitosti, na trávenie, na pečeň náš čajík, ženský čajík, na srdiečko, večerný čajík, na spanie, na kĺby čajík. Takže podľa toho, čo potrebujeme riešiť, vieme ten čaj. Teda použiť konkrétny čaj, dobre ich striedať, nedlhodobo byť jeden čajík. Z jedného sáčku viete urobiť aj 1,5 litra, keď je taká možnosť, že ten človek môže ten čajík popíjať počas dňa. Hej. Potom jedinečný produkt Renaissance Triple Set, ktorý bol minulý rok vynovený, svojim účinkom niekoľkonásobne prevyšuje pôvodnú receptúru, ktorý sa volá pramene čistoty pôvodne. Jedinečný komplex, ktorý na bylinnej báze očisťuje bunky a medzibunkový priestor v organizme. Úžasný produkt, pretože si predstavte, že tie bunky sú znečistené, sú tam rôzne toxické látky, s ktorými si telo nevie poradiť, ktoré nás potom ovplyvňujú v tej energii, vitalite, aj funkčnosti, časom aj funkčnosti orgánov, tak sa dajú tie toxíny dostať z tela preč. Tento produkt sa používa alebo odporúča aj ľuďom, ktorí majú nejaké chronické stavy, kde by napríklad naša dvojmesačná očista nebola vhodná, tak tento produkt sa odporúča aj dlhodobo napríklad pri onkologických záležitostiach. A ja napríklad skúsenosť najnovšia jedného môjho klienta, ktorý urobil očistu a už je na bunkovej očiste už asi 3. mesiac, alebo druhý, začal mi hovoriť, že cíti, už nefajčí, ale že cíti, že ako keby fajčil, hej, že z tých buniek mu vychádza to, čo si tam vlastne to telo uložilo, v tomto prípade nikotín. No ešte uvidíme, čo sa bude diať ďalej. Pravo dole produkt Rytmy zdravia, čo je jednoznačne jednoduchý, úžasný bylinný komplex vitamínov, stopových prvkov a minerálov, ktorý vás pokrýva na celý deň. Mimochodom, tieto produkty, aj Renaissance Triple Set, aj Rytmy zdravia, aj mnohé iné, ktoré máme, sú založené aj na tzv. Chronobiológii, čo znamená, že sú použité iné bylinné komponenty na rannú formulu a iné bylinné komponenty na večernú formulu, ktoré majú robiť to, čo treba v súvislosti s tým, ako nám funguje organizmus ráno, ako nám funguje organizmus večer. Takže odporúčam vyskúšať, aby si každý mohol urobiť svoj názor. Lymfosany, ktoré sú tu v strede, to sú produkty, ktoré patria do tej formulky alebo do tej fázy očisty, takže do tej fázy čistota. Mimochodom náš katalóg, keď máte náš katalóg, tak tam pri každom produkte je napísané aj do ktorej oblasti daný produkt patrí. Takže o lymfosanoch sme mali webinár, takisto len stručne sú to vlastne produkty, ktoré spôsobujú očistu konkrétnych orgánov, ale hlavne čreva. Udržujú hladinu cholesterolu krvi a stabilnú a takisto znižujú hladinu cukru. Takže máme lymfosan na krv a lymfu, jedinečný produkt, ktorý mne veľmi pomohol. Potom, ako som mala svoju situáciu, mi pomohol vyčistiť krv a lymfu. Máme produkt zelený lymfosan, tzv. Lymfosan Pure Life, ktorý je, všetky sú rovnaké, tie krabičky, len iné písmo, takže zelený, lebo je zelené písmo, je na črevo, potom máme lymfosan na pečeň, na srdiečko, na kosti, na obličky, a ešte ženský lymfosan, hej? Dobre, takže máme takisto organické minerály,
ktoré vlastne títo ruskí vedci dali dohromady v takej forme, ktorá je vysoko vstrebateľná pre organizmus s vysokým účinkom. Takže tieto produkty sú účinné, zdravé a, čo je dôležité, finančne dostupné. Tu ešte pripomeniem detské vitamíny v sirupovej forme alebo v takých guličkách, ktoré sú také veľmi priateľné pre deti a vyzerajú ako cukríky. No a ešte naše propolisy, ktoré čistia, očistujú celkovo, mozgové kanáliky, močové cesty, a takisto črevo, veľmi dobré výsledky máme s nimi. Takisto máme produkty pre krásu, to znamená kozmetika pre ženy. Jedinečné je tým, že tu máme produkty, ktoré sa dajú kombinovať, to znamená krém a oleje, ktoré vlastne sa dajú kombinovať. Hej? Takže základný nejaký krémix, tam si môžete pridať nejaký olej, vidíte tu na napríklad tie zelené fľaštičky v Priexperalte, môžete kombinovať viac olejov, môžete si dať krém samotný ráno, olej večer, alebo podľa potreby krém s olejom. Pri každej kozmetike, ktorú si žena vyberie, tak je napísané, že či je vhodná pre aký typ pleti. Takže je tam napísané pre pleť 20+, 30, 40, 50+. Takže treba si nájsť ten vhodný, ktorý vás pritiahne. Tu vpravo dole máme náš legendárny Uyanomo balzám. Znova vynovená receptúra, kde vlastne sa uľavuje od bolesti kostiam, klbom, svalom. Hovorím to stále, naozaj skúsenosť môjho manžela po 3 dňoch, ako robí seminár a prednáša, tak kým sme nemali tento balzám, vždy ho boleli kríže a nohy ešte možno pár dní potom, ako dodával tento seminár. A teraz si to natre a na druhý deň znova nemá problém, hej, ako rybička. Takisto máme kozmetiku pre dámy, pre pánov, šampóny, vlasová kozmetika, sprchové gely, pánska kozmetika takisto. Naše zubné pasty, tu je len jedna, ale máme už 3, takže sibírska pasta s propolisom, sibírska rúža, tak, a ešte máme rakitníkovú. Tieto zubné pasty neobsahujú bežné chemikálie, najmä flór a parabény, ktoré obsahuje bežná kozmetika. Máme s tým veľmi dobré skúsenosti, čo sa týka zubného kameňa, krvácania ďasien, zasadenie zubov do ďasien. Takisto sa vám môže stať, že po takejto zubnej paste, ak máte náhodou troška, že vás bolí hrdlo zo dňa na deň, tak vás na druhý deň nebude bolieť hrdielko, lebo tá zubná pasta tým, že sa vstrebáva cez sliznicu, aj tie bylinky začnú pôsobiť a účinkovať. Stalo sa to aj mne, musím povedať. Tu vľavo máme radu sibírskych balzámov, ktoré sú vlastne vhodné na celé telo, na krčové žily, na celé telo. Náš naozaj legendárny úzor, o ktorom ešte dneska budem rozprávať trošku, ktorý je v akcii. Takže naša kozmetika je ekologická, je prírodná, omladzujúca. Treba vyskúšať, tí, ktorí ste ešte nevyskúšali, ja sama som ešte všetko nestihla vyskúšať, pretože mnohé produkty sú aj veľmi šetrné a míňajú sa pomaly. Napríklad táto kozmetika, ale naozaj na dennej báze používame Uyanomo, zubnú pastu, šampóny a takisto balzamy na telo. Takže čo to znamená prírodná kozmetika? Je to taká, ktorá neobsahuje sulfáty, parabény, minerálne oleje, syntetické farbivá, aromatizujúce látky a nie je testovaná na zvieratách. To je veľmi dôležitý bod. Tu v krátkosti po čom ľudia túžia. Chcú byť zdraví, mať peniaze aj voľný čas, určite budete s tým súhlasiť. Riešia rôzne problémy v súčasnosti a vnímam, že naozaj o mnoho viac ako kedykoľvek predtým. Riešia choroby. Chorí sú častokrát s toxínou vo vode, vo vzduchu, v potravinách, liekoch, až vážne diagnózy. Mnohí si to neuvedomujú, že to môže byť spôsobené práve tým, že sú intoxikovaní týmito rôznymi spôsobmi a cestami. A bežne, keď niekto ochorie, ide za doktorom a proste rieši sa to klasickou cestou. Častokrát ľudia už vnímajú, že tí lekári nevedia pomôcť, čo je vlastne na druhej strane vedľajšie účinky tých liekov spôsobujú ďalšie
záležitosti a problémy. A informáciu, ktorú vám teraz poviem, ja už ju poznám 16 rokov, je, že na vedľajšie účinky liekov umiera viac ľudí ako na samotné diagnózy. A to vrajím už je 16-ročná záležitosť, a ktorá nie je, čo nie je lepšie v súčasnosti. Hej. Pán doktor Rudin, ktorý nás chodí tiež školiť o produktoch, hovorí, že sa nám možno javí, že žijeme v nejakom čistom prostredí, ale je to naozaj relatívne. Hej. Tie toxíny sú naozaj všade. Ja merám ľuďom toxické látky s jedným prístrojom, naozaj minimálne 3-4 toxické látky má takmer každý. Mala som asi iba 2 klientov za 2,5 roka, ktorí mali len jeden ťažký kov, to olovo. Takže toľko k tomu. Nie je tá budúcnosť, hej. Zvyšujú sa náklady, životné náklady, neistota v práci a stres, čo je v skutočnosti číslo 1 k tomu, že človek má oslabenú imunitu a už mu to nefunguje v tom tele, ako by malo byť. No aké majú ľudia obavy? Tak sa boja toho, že bude menej času, menej peňazí, možno aj tá strata zamestnania v súčasnosti je veľká hrozba. A obava z chorôb. Mnohí sa naozaj obávajú, že budú chorí, pretože tie diagnózy majú v rodine, myslia si, že už je to genetické a že ochorejú. Tu by som len povedala, že je dôležité zamerať sa na to zdravie, lebo čomu dáme pozornosť, to začneme priťahovať a to sa môže stať. Takže treba hľadať informácie o tom, ako neochorieť a ako zabrániť tomu, aby sme ochoreli. Verím, že tento webinár tomu prispieje, pretože naše produkty toto dokážu ľuďom pomôcť, aby sa cítili vo svojom tele lepšie. Tak to poviem, jednoducho. Dobre, takže téma webinára je naša Formula 4, ktorá je jedinečná. Takže Formula 4, tuto je skrátka NVMN, aby ste vedeli, Novomin, hej. Voláme ho Formula 4 a Novomin, takže tieto dve pomenovania má tento produkt. Je to naozaj jedinečný produkt tejto spoločnosti a dozviete sa prečo. Takže je to vysoko efektívny, vyvážený antioxidačný komplex vitamínov A, C, E. A teda vidíte tu vľavo obrázok DNA špirály. Čo sú voľné radikály? Možno ste o tom veľakrát počuli, že nás to nejako negatívne ovplyvňuje, ale v podstate sú to molekuly kyslíka, ktoré sa stanú toxické v prípade tvorby jeho aktívnej formy. Hej. Bezpečné. Pri vdychovaní sa spúšťa reťazová reakcia oxidácie tela. Hej. Pri tejto reťazovej reakcii v skutočnosti, čo sa vlastne stáva, že nám chýba kyslík. To je dôležité celkovo si zapamätať, že nemáme kyslík a tým pádom, kde nie je kyslík, tak tam sa veľmi dobre darí aj rôznym patogénom, aj proste začínajú sa tie reakcie proste sú neoptimálne pre ten organizmus. No a výsledky tejto oxidačnej reakcie je, že áno, tuto je, že ničia sa baktérie a vírusy a dochádza k programovanej bunkovej smrti organizmu. Ešte raz. Dobre, takže čo je dôležité si zapamätať, že dochádza k tomu, že sa ničia bunková štruktúra, bunková membrána. Hej. Tým pádom, tuto máme túto našu špirálu, hej, a keď si vezmeme, že bunka je základná stavebná jednotka nášho organizmu, akokoľvek, ak sa naruší funkcia bunky a dlhodobo funkcie buniek, nesprávne fungujú výmeny, nesprávne tá bunka príjma a vylúčuje, tak vlastne dochádza k neoptimálnym reakciám v organizme. Hej. A už tu máme tie toxíny, ktoré príjmame a už tu máme nejaké tie parazity, ktoré máme v organizme. Takže potrebujeme neustále doplňať aj niečo ako tento produkt, ktorý naozaj jedinečný, čo sa týka
antioxidačné ochrany. Antioxidačná ochrana, to znamená, zabraňuje sa oxidácii v tele, v organizme, ale je to komplex, ktorý dokáže opraviť niektoré veci. A tuto to máme napísané, hej. Aké sú dôsledky vplyvu voľných radikálov? Dochádza k zápalovým ochoreniam, hej, svalových kostnej sústavy. Máme tu, že Parkinsonová choroba, dochádza k malignite, pretože tam dochádza k nejakému bujneniu a tá je vlastne vhodná pôda na vznik napríklad rakoviny. Ateroskleróza, dochádza k ischemickej chorobe srdca, infarkt myokardu, mŕtvica a tak ďalej. Rôzna intoxikácia, ktorú som spomenula, tepelná deštrukcia a degeneratívne ochorenia, napríklad oka. Dobre, tu je len pár takýchto vecí. Dôležité je, že faktory nerovnováhy týchto procesov je, že dochádza tie vplyvy, treba si uvedomiť, aké sú. Hej. Takže máme tu žiarenie, ktoré je okolo nás, máme tu elektrosmog, ktorý je okolo nás, každý máme telefón, niektorý je 2, 3, hej. Chemikálie, aj v potravinách, aj vo vode, aj vo vzduchu, takže baktérie, vírusy, lepšie prostriedky, teda majú podmienky na svoj rozvoj. Alkohol, fajčenie ako neduhy, ktoré ľudia majú, znečistené životné prostredie a jedlo. Toto sú naozaj vplyvy, ktoré na nás útočia neustále, za každý deň. A naše telo má čo robiť, aby sme sa vlastne ubránili týmto vplyvom. Čítala som niekde na internete, čítam rôzne príspevky a videá, a bolo napísané, že náš organizmus je atakovaný denne miliónmi voľnými radikálmi. Keby sme to dali na váhu, tam to bola taká hodnota, že 2 až 3 kilogramy takých voľných radikálov, keby sa to zvážilo za rok, potrebuje to telo zvládnuť. Hej? A čo ho zvládne? Skutočne jedine imunitný systém, ktorý je jedinečný v tom, ktorý to dokáže. Preto prístup alebo pozerať sa na to, ako vieme zvládnuť svoje nejaké neduhy, ktoré súvisia s organizmom, ktoré nie sú v rovnováhe, náš organizmus nie je v rovnováhe, treba sa na to pozerať troška inak, treba posilňovať jeho imunitu. Hej. Dobre, takže ochrana proti oxidácii, tá antioxidačná ochrana, ktorú poskytuje napríklad tento komplex. Hej. Takže tu nám vlastne máme, čo dokáže tento produkt, je, že má tieto vitamíny A, C, čo sú naozaj najzákladnejšie vitamíny, takisto bioflavonoidy, polynenasýtené mastné kyseliny, to je ženské pohlavné hormóny, takisto sú to ochranné faktory vnútorné, ktoré vlastne dokáže organizmus vyprodukovať, aby sme, hej, to je o tej imunite, aby sme nemali, nám tieto voľné radikály nerobili problém. A takisto ochraňovať sa, čo sa týka jedlom. No dôležité je uvedomovať si, čo jeme, v akých kombináciách, akej kvalite a vedomejšie sa stravovať lepšie. Tak by som to nazvala. Lebo organizmus nie je stroj, ktorý ráno zapnete a večer niekde má tu nejaký gombík, že sa vypne. Ak sa neustále namáha a nesprávnym spôsobom funguje, tak nevydrží dlhodobo fungovať správne. Takže tieto vitamíny A, C, E sú vysoko efektívne. A je to vlastne objav profesora Sukolínského, ktorý mal na to klinické testy. A on vlastne zistil, že niektoré dávky v určitom percente môžu mať ochranný účinok na zdravé tkanivá. A na čo prišiel je, že vlastne dôležité nie dodávať, že A, keby si niekto povedal, že dodám si teraz Ačko zvlášť, Ečko zvlášť, Cčko zvlášť a bude to mať efekt. Možno áno, ale tento komplex je jedinečný tým, že prišiel na to, že tieto vitamíny sú v tom produkte v istej synergii, ktorý má daný efekt. Hej. Takže je to patentovaný produkt, ktorý mal 23 rokov klinické testy, klinické štúdie. Dokonca nám o ňom hovoril pán doktor Gičev, že skúmali to, ako dlho dokáže imunita vlastne fungovať na tom, že ju nepodporujeme. Predstavte si, že zistili, že asi len 2 týždne. Hej? Takže ak nebudeme imunitu podporovať, tak na nejakých tých svojich zásobách tých vitamínov
minerálov, ktoré telo má, dokáže existovať len nejaké 2 týždne. No a v danom výskume, ktorý robili, bolo viac ako 2000 účastníkov, čo je ďalšia zaujímavosť. Tu je pán profesor Zukolínsky, laureát Bieloruskej republiky, vedec, ktorý vytvoril tento komplex. Tu sú patenty, takže naozaj je to patentovaný produkt. Dobre, ale čo sa týka tohto produktu celkovo, je jedinečný produkt, ktorý má takýto účinok. Normalizuje metabolizmus zdraví tkaniva a má selektívny účinok na nádorové bunky. To znamená, dokáže ochrániť zdravé, čo sa týka napríklad pri nádorových ochoreniach, lebo tento produkt bol vytvorený ako vlastne ochrana voči nejakým nádorovým ochoreniam, alebo keď už niekto má nejaké nádorové ochorenie, tak tieto produkt v Rusku napríklad dávajú aj pacientom v nemocniciach. Takže jednoznačne lekári zistili, že naozaj je jednoduchšie ochoreniu predchádzať. Určite budete s tým súhlasiť, ako ho riešiť. Pretože aj lekári samotní si myslia, že 80% nádorových ochorení dalo by sa im predísť. Hej. Jedna z hlavných príčin, že je úmrtnosť v dôsledku nádorových ochorení vysoká, je veľká nízka informovanosť o možnostiach prevencie a o včasných príznakoch nejakého nálezu alebo nádoru. Takže platí, že čím je skôr nádor diagnostikovaný, tým efektívnejšia môže byť liečba. V skutočnosti je to pravda, lebo ak už sú metastázy, už je to o mnoho ťažšie, respektíve už klasickou liečbou aj nemožné zvládnuť. Bohužiaľ neexistuje žiadny farmakologický prípravok a už ani vôbec žiadny biologicky aktívny doplnok stravy, ktorý môže sám o sebe rakovinu vyliečiť. Takže mnohé, aj bylinné produkty, ja keď som bola chorá, som hľadala, zistila som, že sú mnohé, ktoré dokážu ten organizmus podporiť, aj keď niektorí ľudia tvrdili, že sa vyliečili povedzme len použitím jedného produktu, ale tam by bolo dobre, treba sa pozrieť aj na životný štýl tej osoby, aj na to, či zvládol tú konkrétnu stresovú situáciu, alebo to, čo ho dostalo do tej choroby. Takže tých faktorov, prečo človek ochorel, je viac a takisto cesta k liečbe z takéto diagnózy, ako je onkologická situácia, je tiež záležitosť zvládnutia viacerých okolností. Takže napríklad vám poviem zaujímavosť, že ruský onkológ, akademik Nikolaj Nikolajevič Petrov, je vlastne praotec onkológie, hovoril, že naozaj prevencia je základná cesta, ktorou sa musíme vydať, aby sme človeka pred rakovinou ochránili. A to povedal už naozaj v minulom storočí, niekedy zomrel v 64., takže niekedy dovtedy. V skutočnosti srdcovo-cievne ochorenia sú o mnoho viac väčšou hrozbou a viac ľudí na ne umiera ako na onkológiu, aj keď niekto umre na nejakú onkologickú, na nádorové ochorenie, tak ľudia sa toho obávajú viac ako na nejakého srdcového infarktu a tak ďalej. V skutočnosti na srdcové infarkty sa umiera možno tak rýchlo, náhle, nečakane, aj keď tie indikátory toho, že ten človek má nejaký problém so srdcom, tiež dlhodobo sa už v tom tele ukazujú a manifestujú. Častokrát ľudia ale nerozumejú tým prejavom. Ľudia sa naozaj o mnoho viac obávajú rakoviny. Hej. Ale odborníci tvrdia, že dá sa tomu predchádzať na 70 až 80%. Na čo dokáže tento náš novomín? Tento náš novomín znižuje výskyt pooperačných komplikácií, pretože som povedala, dostávajú ho aj onkologickí pacienti v Rusku, spolu aj s klasickými terapiami. Znižuje riziko metastáz, znižuje výskyt komplikácií po radioterapii, takisto príznaky intoxikácie pri chemoterapii, to znamená lepšie zaberá povedzme tá liečba, zlepšuje sa účinnosť radioterapie, chemoterapie, takisto krvotvorba kostnej drene sa zlepšuje, čo je veľmi dôležité. Zlepšuje sa celkovistá kvalita života pacientov a takisto účinkuje na isté vredy. Hej? Takže klinické testy robené od 1980 až 2000
Takže vitamíny A, C, E, niektoré dávky v určitom percente dokážu mať ochranný účinok na zdravé tkanivá a poškodenia v nádore. Hovoríme tu o onkológii, v skutočnosti tento produkt je úžasná prevencia pre zdravých ľudí, jedno balenie mesačne, to znamená 4 kapsulky denne, je tam 120 kapsuliek. A pre ľudí, ktorí majú takúto onkologickú situáciu, odporúča sa 8 až 12 kapsuliek, takže 2 až 3 balenia mesačne. Takže je to antioxidačný komplex a v skutočnosti čo dokáže v organizme? Normalizuje metabolizmus, zdraví tkanivá a takisto má selektívny škodlivý účinok na nádorové bunky, to znamená, dokáže ich aj eliminovať. Máme aj na Slovensku ľudí, ktorí brali tento produkt, mali onkologickú situáciu a relatívne rýchlo sa z nej dostali alebo sú vo veľmi dobrom stave, čo sa týka aj imunitne, aj toho, že sa im rakovina buď nerozširuje, alebo sa zmenšuje nádor v organizme. Ja poznám pani, ktorá mala nález, ktorá mala byť operovaná, ale operácia sa nekonala, lebo brala tento produkt, mimochodom zvládla aj ten hlavnú príčinu, ten stres, ktorý mala v živote, zmenila strávu a naozaj operácia, ktorú mala predpísanú, myslím, že o 3-4 týždne sa nemusela konať. Nekonala sa, pretože sa ona tak rozhodla, aj keď ju lekári chceli operovať, aj keď už nemala viditeľný nález, takže aj také veci sa dejú. Doteraz je to 4 roky a tiež je vyliečená. Tento produkt berie neustále. Takže na Volmín tu nám máme presné pomery týchto vitamínov v tomto komplexe. Máte to aj na obale. Takže v skutočnosti základné antioxidanty vitamín E je univerzálny chránič bunkovej membrány pred oxidačným poškodením. Takže to je veľmi dôležité, pretože do tej bunky, keď je silná bunka, nepustí proste to, čo by tam do nej nemalo ísť. Hej? Nedokáže sa vytvoriť sám v organizme, musí sa prijať zvonka, ale efektívnejšie, ak sa s týmito vitamínmi používa alebo užíva selen a zinok. Zinok je celkovo známy ako posilňovač imunity a selen je to naozaj veľmi dôležitý produkt, ktorý je potrebný aj na imunitu, ktorý je naozaj vo veľmi malej miere zastúpený v potrave, o ktorom pán doktor Rudin má mimochodom knižku. Myslím, že urobíme na to tiež webinár, čo je potrebné. Napríklad pri onkologickej diagnóze sa predpisujú dosť také vysoké alebo vyššie dávky selénu takisto. Vitamín C, tu je napísané, neutralizuje superoxid radikály na peroxid vodíka, je zapojený do niekoľkých procesov syntézy dôležitých látok, posilňuje imunitný systém. A vitamín C je naozaj veľmi v dnešnej dobe možno podceňovaný vitamín, aj keď niekto si povie, že ho príjma, ja neviem, v pomarančoch alebo v jablkách, pozor, už je ho tam o mnoho menej. Čítala som jeden výskum, nepamätám meno toho profesora, ktorý stanovil minimálnu hranicu príjmu vitamínu C ako denná dávka 3000 mg denne, to znamená 3 gramy denne, a len ako prevencia. Takže ak niekto fajčí alebo má nejakú väčšiu záťaž vo svojom živote, potrebuje prijať ešte viacej. Vitamín C môže byť aj syntetický, vitamín C môže byť prírodný. Výskumy, ktoré hovorí o tom, že tento vitamín C naozaj možno nefunguje, robili ho na tých syntetických vitamínoch. Vitamín C prírodný vo vysokých dávkach, napríklad pri onkologických situáciách, je potrebný dodávať a dokáže v tele naozaj zázraky. Vitamín C a B1 napríklad, ak sa dávkovalo ľuďom, ktorí mali nejakú kvázi akože mentálnu poruchu, tak zrazu mentálna porucha ako keby že zázrakom zmizla. Takže vitamín C je veľmi dôležité užívať každý deň a je súčasťou tohto komplexu. Vitamín A, takže je dôležitý, reguluje syntézu proteínov, to znamená bielkovín, je dôležitý pri tvorbe kostí a zubov a prispieva k obnoveniu vlastne tkanív, jednoducho. Takže veľmi dôležitý na stav napríklad takisto očí,
očí a takisto stav ciev záleží od tohto vitamínu. Ale tento prípravok tejto kombinácii je veľmi dôležitý. Tu máme vlastne skrátenú tabuľku, akej forme je to vo forme retinolu. Kyselina skorbová a prírodný vitamín E je rozpustný v tukoch. To si treba zapamätať. Dobre, tu píšu 1 kapsula denne, 1 mesiac. Dobre, učia nás iné, že potrebujeme 4 kapsulky denne, najlepšie vždy vitamíny s jedlom, takže taká prevencia, čo je 2 kapsulky ráno, 2 kapsulky s obedom. A keď má niekto nejakú naozaj situáciu alebo chronický stav 8 až 12, tu píšu denne behom jedla, to znamená nie na prázdny žalúdok. Môže sa užívať dlhodobo a pri takýchto záležitostiach tých chronických naozaj dlhodobo, ak má niekto onkosituáciu, takže až do vyliečenia a potom naozaj ísť na tú zníženú preventívnu dávku 4 kapsulky denne. My ho užívame, dávame ho našej dcere ako prevenciu, pretože je to dieťa, tak dávame len 2 kapsulky denne. Takže toľko bolo tomuto produktu. Ja vám ešte môžem nejaké veci dať troška viacej. Čo sa týka, ak vás zaujíma niečo o tom, ako vzniká taká onkologická situácia v tom organizme, tak v podstate to bujnenie, ľudia si myslia, že dochádza k bujneniu buniek a tak ďalej a že sa to vlastne nekontrolovane množí. Áno, v skutočnosti je to vlastne, dojde k tomu, potom ako došlo k niečomu, ako že bunka vymkla sa kontrole, hej, jednoznačne, hej. Dochádza teda k tomu bujneniu a táto zmena zo zdravej bunky na takúto premenenú nebýva náhle, hej, nebýva to náhle. Niektorí hovoria o tom, alebo snažia sa nás aj presvedčiť, že je to na genetickej báze a táto choroba, na jednej strane sa to tak môže javiť, pretože áno, stará mama mala rakovinu a otec mal a neviem, teta a ja neviem kto, ale v skutočnosti to, čo sa nám javia ako genetika sú životné návyky, životný štýl, rovnaké možno myslenie, stravovanie. Bolo zistené, dajte si do Google epigenetika, to znamená mimo genetiky. Vedci, ktorí sa tejto oblasti venujú, zistili, že gény fungujú na takej báze ako zapínače, že viete to zapnúť a viete to aj vypnúť. To znamená, to, čo do tej bunky dáte, to je dôležité. Ak je budete vytvárať prostredie, ktoré je vhodné na to, aby mohla začať napríklad bujnieť, alebo mala teda vhodné podmienky na to, aby vznikla nejaká metabolická porucha v nej, tak proste tak sa stane a gény sa prejavia. Ale ak je budete dávať to, čo potrebuje, to znamená čistú vodu, vhodnú strávu, aj vhodné myšlienky tým bunkám a svojmu telu, tak potom sa vplyv tých génov, to, čo je v nich zapísané, nemusí vôbec prejaviť. Celkom mi to dávalo zmysel a robili výskumy napríklad na dvojičkách, kde napríklad tie dvojičky vyzerali rovnako, boli jednovaječné, ale napríklad časom videla som taký príbeh, že jedna žila v Anglicku a druhá žila vo svojom pôvodnom prostredí, jedla pôvodnú stravu svojho, myslím, ona bola z Mexika a žili od seba možno už 10 rokov a testovali, neviem, každý druhý, tretí rok robili lekárske testy a naozaj zisťovali genetické zmeny. Jednoznačne tou stravou, ktorú tie dvojičky jedli a mohli ste už vidieť aj mierne odchýlky v ich výzore. Napríklad tá, ktorá sa stravovala normálnou stravou, pôvodnou zo svojej oblasti, zdravšie, povedzme, tak vyzerala krajšie. Pleť mala takú viac, bez vrások alebo takú jasnejšiu, ako tá, ktorá sa stravovala klasicky, tá žila v Anglicku, tak bolo tam vidno, hej, tie sme troška také tie vrásky, tá suchšia pokožka, aj ten výzor iný. Ďalšia referencia ohľadom toho stravovania, môžete si pozrieť čínska štúdia,
pán Campbell a jeho 20-ročný výskum stravy, kde jednoznačne zistili vplyv stravy na vývoj napríklad onkologického ochorenia alebo diagnóz civilizačných ochorení, kde skúmali čínsku populáciu a porovnávali ju s chorobnosťou americkej populácie. Jednoznačne zistili, že aj keď Číňania v relatívne akože troška inom, aj kultúrnom prostredí, ale celkovom aj zaťažení boli jednoznačne zdravší oproti americkej populácii. V 70. rokoch začal tento výskum, kde ho bol naozaj daný zhora, lebo čínsky nejaký premiér umieral na ochorenie rakoviny a chcel zistiť, prečo umiera. Hej? Tak zistili jednoznačne a potvrditeľne, že živočíšna strava je to, čo nás oslabuje, čo nie je vhodná strava pre človeka, čo oslabuje naše imunitné štíty. Predstavte si, je to živočíšny komponent, ktorý nepatrí do nášho tela, aj keď nepovedali, že proste je to niečo, čo by sme absolútne neboli schopní prijať alebo stráviť. Áno, ale napríklad Číňania mali taký kus mäsa raz za týždeň a celá rodina a okolo toho kopa zeleniny a ryža, čo v porovnaní napríklad s americkou strávou bol práve opak, tam kopa toho mäsa, nejaká troška príloha, nejaké zemiaky alebo ryža, hej. Takže jednoznačne bolo dokázané, hej, že prílišný príliv živočíšnej potravy. Druhá strana, vezmite si, ako sa chovajú továrenské zvieratá na hormónoch, na antibiotika, na dokonca antidepresívach. Takže tieto veci všetky dostávame do našich tiel cez to, že jeme to mäso. Kedy si naozaj moja mamina spomína, síce si chovali jedli mäso raz týždenne a dneska to máme na tanieri niektoré naozaj až každý deň, niekoľkokrát denne. A potom sa treba pozrieť na to, ako sú ľudia chorí a ako sa im nedarí, ako sú oslabení, ako majú už zdravotné problémy v mladšom veku, ja neviem, už okolo 30 rokov. Dneska mi volala jedna pani, má 31 a má podľa mňa už dosť vážne problémy a jej deti majú len 8 a majú ešte vážnejšie problémy, druhé má 3. Neustále chcú cukor, chcú sladké, až proste tak, že v noci sa jej syn zobudí, že proste je závislý na tom cukre. Cukor mimochodom ďalšia zložka, ktorá je veľmi zákerná v našej strave, ktorá nás ochudobňuje o živiny, vitamíny, minerály. Mimochodom na cukor vám nikto, ani alergolog neurobí žiadne testy, aj keď je to taký skrytý nepriateľ, ktorý je takmer všade, je po chutinách. Ja som ho našla dokonca v produkte, v koreninách na ryby, kde bolo napísané bez pridaných látok. Naozaj stal sa súčasťou našej dennej stravy a potravy. Takmer všade, takže treba si na to dávať pozor. Takže nechcem vás moc zaťažovať, len ešte možno pár informácií. Takže je dôležité si uvedomiť tie faktory, ktoré sú dôležité na to, aby sme boli v zdravom a mali zdravé telo. Takže stravovanie je jedno z najdôležitejších, hej. Zlozvyky eliminovať, ale naozaj dávať si na to pozor. Víry, baktérie, našla som údaj, že tie spôsobujú naše nejaké vplyv na naše ochorenia možno len z 15%, takže tu je dôležitá imunita. Nie, že by na nás nemali neustály vplyv, ale tu je tá imunita, ktorú si treba udržiavať. Na to máme našu dvojmesačnú kúru, 2-krát ročne, ktorú treba absolvovať, aby sme tú imunitu posilnili. Škodlivé látky, ktoré sú naozaj všade okolo nás, takže treba o tom vedieť. A žiarenie, ktoré je tiež jedna z mnohých príčin, ktoré vytvárajú zmeny v bunkách. Takže chrániť sa pred žiarením, napríklad radiácia, slnečné žiarenie, možno nie až tak sa vystavovať slnku, netelefonovať niekoľko hodín denne na telefóne, snažiť sa chrániť do maximálnej miery, ako sa dá, pred vplyvmi a bujnením buniek, ktoré by vlastne mohlo v tele spôsobiť nejakú onkologickú situáciu. Dobre, takže ja mám o mnoho viac materiálov, k tomu nechcem vás ale moc zaťažovať. Ak by ste mali záujem, môžeme sa tomu viacej ešte venovať. Ja som veľmi rada, že máme tento produkt, ktorý dokáže nás ochrániť, naše bunky, pred
tými voľnými radikálmi, ktoré do nás neustále vstupujú. Takže užívajte tento produkt denne na dennej báze 4 kapsulky denne a ak máte nejakú situáciu, tak 8, zvýšte si dávku, 6 až 8, ak má niekto nejakú onkologickú situáciu, tak 10 až 12, hej. Je to individuálne, ak neviete poradiť nejakému takému človeku, tak ho odporúčte svojmu mentorovi, zašle vám informácie alebo vie tej osobe pomôcť. Dobre, takže toľko k tomu. Ak máte otázky, píšte do komentárov. Budem rada, prípadne pýtajte sa svojho mentora. Čo sa týka príležitosť, táto tabuľka jednoznačne je o príležitosti obchodnej, ktorú vlastne by ste chceli, mohli alebo vedeli využiť, posúvať informácie o týchto produktoch ďalej ďalším ľuďom, svojim priateľom, známym. Na to, aby ste to robili, nepotrebujete byť ani doktor, ani nejak extra vzdelaný v zdraví. Stačí vám vedieť, že ten produkt funguje. V prvom rade je dobré si ho otestovať na sebe, čo nie je až taký problém, pretože naše produkty sú finančne dostupné. Častokrát naši aj konzultanti začali sa tomuto venovať potom, ako urobili sami očistu organizmu a zistili ten vplyv a efekty byliniek na svojom organizme, na svojom zlepšenom zdravotnom stave, na tom, že im odišli mnohé záležitosti, s ktorými sa dlhoročne trápili a nevedeli ich zvládnuť inými spôsobmi, inými metódami. Takže prvá príležitosť tu je, každý, ktorý by to chcel troška posunúť ďalej, má možnosť sa zaregistrovať a hneď môže využívať náš marketingový systém, ktorý sa ponúka, a že hneď na prvom stupni má možnosť mať 25% cashback z nákupov. Nákupné ceny rovná sa predajné ceny a cashback je vlastne finančný obnos, ktorý sa mu zúčtuje v elektronickom účte, ktorý môže použiť na ďalšie nákupy. 25% zúčtovacej ceny nákupu znamená, je to cena bez DPH. No a keď sa tomu začnete venovať troška viacej, môžete mať doplnkový príjem k svojmu príjmu, ktorý máte v svojom zamestnaní, základný a v prípade základný, alebo už podnikať medzinárodne, čo v dnešnej dobe táto súčasná doba ponúka, prináša, pretože máme éru internetu a vieme sa spojiť s kýmkoľvek takmer na celom svete, kde je možnosť pripojenia. Môj príbeh je, že som vlastne sa liečila z tej onkologickej situácie roku 2011, 12, 13. Prišla som k týmto bylinkám, bolo 2013, nie, 14. rok, tak. A začala som ich užívať. Produkt, ktorým som začala, bol Lymphosan E, ktorý mi neuveriteľne pomohol na očistu mojej krvi, kde pani, ktorá nás merala na parazity, tak bola veľmi prekvapená, že proste čo sme užívali, že proste taký výrazný posun. No a začala som o tom rozprávať, o tom, čo robím svojim priateľom, známym, začali to chcieť, chceli sa čistiť a začali produkty užívať, začali ich odporúčať. Takže stalo sa to, že som to začala s tým pracovať. Prvý rok to bolo také, že som si privyrobila približne 400 eur mesačne, ďalší rok už skoro 800 eur a to už je celkom slušný príjem ľudí, ktorí chodia do práce a v súčasnosti je to príjem na pozícii profesionál približne od 1000 eur plus, hej. Takže aj tak sa dá za celkom relatívne krátku dobu, kedy my s manželom hovoríme, je to jediný multilevel marketing, ktorý my sme ich robili niekoľko o zdraví, ktorý sme nerobili super aktívne ako tie predtým, ale stáva sa nám naozaj také veci, že sa ľudia chcú registrovať, pretože pocítili efekt, účinok týchto produktov a odporúčajú ich ďalej. Proste táto spoločnosť je úžasná tým, že tie produkty vyslovene nesú v sebe to svetlo tej vízie tej spoločnosti. Pani Gorochovská, ktorá vlastne nám prednášala, že vlastne tie produkty vznikli z veľkej túžby ľuďom pomôcť. A keď dávate dobré, do toho, čo ponúkate, dávate dobro a dávate svetlo, tak vlastne viete to šíriť, alebo šíri sa to ďalej, šíri sa to rýchlo. Sama som prekvapená z toho, že spoločnosť je na Slovensku 4. rok a pritom má spoločnosť 20 rokov, takže ja som veľmi rada a šťastná, že to k nám prišlo. Takže tí, ktorí by chceli spolupracovať s nami, majú možnosť. Na Slovensku je síce niekoľko
pár sto ľudí už registrovaných, ale mnohí sú len samoodberatelia pre seba, ale nie je nás veľa tých, ktorí pracujeme aktívne. Takže pomôžte nám rozšíriť meno tejto spoločnosti, šíriť ho ďalej. Budete vidieť, že budete aj odmenení našou spoločnosťou za svoju prácu, naozaj každý je odmenený adekvátne svojim výkonom, hej? Až kráľovský odmenený. No ako to funguje, je, že vy využívate produkty, ak ste konzultantom prvej úrovne, to každý, ktorý sa zaregistruje, má tých 25% cashback. Samozrejme, neskôr tie percentá sa zvyšujú. O tom bude ďalší webinár a o tom sa vzdelávame aj na našich seminároch. Takže výhoda používania produktov, aby ste zistili, aký efekt to má na vaše telo. Pracujete v pružnom harmonograme sami na seba, to znamená, ako vám to vyhovuje, kedy vám to vyhovuje. Neriskujete nič, čo sa týka nejakých veľkých investícií, pretože vaša jediná investícia tu je, čo sa týka financií, len 10 €. 10 € do registračnej obálky, kde máte materiály, základné informácie a dostávate prístup na svoju webovú kanceláriu, kde máte ďalšie množstvo informácií, cez ktoré môžete robiť objednávky a už môžete pracovať. V skutočnosti ako konzultant ste zástupca značky Sibírske zdravie a rozprávate o tom iným, kto ste, čo ste. Takže asi tak. Neviem, ak máte nejaké otázky, môžete písať do komentárov. Budem rada. Budem rada aj vašej spätnej väzbe, ak mi napíšete možno, čo by ste chceli ešte viacej vedieť, čo by vás zaujímalo. Verím, že vám to dneska niečo dalo, že ste sa niečo podučili, naučili, že budete schopnejší znova možno komunikovať priateľom, známym, napríklad niečo o našej Formule 4, ktorá je jedinečná, čo sa týka antioxidačnej ochrany a takisto pri podpore rôznych diagnóz, v skutočnosti akékoľvek diagnózy. Je to produkt, ktorý môžeme užívať naozaj na dennej báze, ktorý nám pomáha udržiavať, posilňovať našu imunitu. Takže prajem vám krásny večer, teším sa na vás na budúci týždeň a prajem vám veľa zdravia, aj finančného, aj toho fyzického a krásny večer, krásny týždeň, teším sa na osobné stretnutia. Všetko dobré vám želám.